Keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama. Pomôže ti jasná správa. Unibus cesty, sprav tu miesto pre hasiča sama. On napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina náš. Požiarník Sam. Veľryba na súši. Čo je to za zvuk? To je spev veľrýb, James. Hudba mora. Znie dosť smutne, mami. Idete na pláž? Áno, pani Priceová, ideme si uloviť niečo naozaj pekné. Morského koníka. Nič také sama nechytíš, na to zabudni. Viem len jedno. Kráľom pobrežných pličín je Norman. Haha, to sa ešte uvidí. Chytím viac než ty a ľahko. Počuješ to, Elvis? Spev veľrýb. Veľryba kdesi v morskej diaľke volá svoje družky. Poznám spev veľryb sám. Mávnem plutvou, mávnem chvostom, čľapitý čľap. Chudá nie som, narovnám si hrba. Dobré ráno, pane. Čo to bolo? Veľryb je bugy? Hup, pozor! Dobre vyzeráte, pane. Z dobrého dôvodu, Sam. Dnes si urobíme oficiálnu spoločnú fotografiu, na ktorej musíme všetci vyzerať dobre. To sa týka aj teba, Cridlington. Môžete sa na mňa spoľahnúť, pane. A tu je ďalší. Už mám 3 kraby, 2 ryby a niečo medúzovité. Ja nič. Idem na ďalšiu pličinu. Čo som vravel, Mandy? Norman je kráľom pličín. Máš šťastie, nič viac. Hej! Áno, hviezdica a kráv! Kto je kráľom pličín, ha? Veľryba! Trochu sem, Elvis, áno. Kúsok nižšie, Sam. Prepáčte všetci, zabudol som dať do aparátu film. Zostaňte tak, bude to chvíľka. Pohni sa, Trevor. Ahoj! Prečo si na brehu? Uviazla si však? Volá ťa tvoja mamička? Neboj sa, pomôžem ti. Rybárska súťaž môže počkať. Musím zohnať pomoc. Norman, našla som veľrybu! No jasné, a ja som chytil morskú vílu. Uznaj si to, Mandy. Som kráľ pobrežia. Kam sa tak ponáhľaš, Mandy? Našla som na pláži veľrybu. Čo? To vážne? Na pláži? Áno. Zrejme ju vyniesol príliv. Musíme ju ovlažovať a nejako vrátiť do mora. Ale je obrovská. Tak v tom prípade potrebujeme pomoc. Zavolám požiarníka sama. Pozor všetci! Povedzte sír! Prepáč, Trevor. Na pláž vyplavilo veľrybu. Mandy našla na pláži veľrybu. Ponáhľajte sa sám. Budeme na to potrebovať aj Venušu. Pôjdeš za nami, Penny? Žiadny problém, Sam. Musíme tam prísť rýchlo, Elvis. Veľryba musí byť vo vode a nie ležať na pláži. Prepáč, Trevor, no požiarník je v službe vždy. Iba ak je
Mimo služby. Škoda. Tešil som sa, ako vám spravím spoločnú fotografiu. Môžem aspoň urobiť pár záberov s vami, veliteľ Steel? No, áno. Myslím, že pár záberov je v poriadku. Som zvedavý, čo vlastne Mandy chytila. Teda okrem veľryby, hviezdicu a kraba, to je všetko? Á! Žralok! Je tu sám. Rýchlo sám! Veľryba potrebuje pomoc! Penny, ty radšej zíď až dolu. Ved nás, Mandy. Dúfam, že je v poriadku. Určite to nie je žralok. Áno, je to veľryba. A veľryby sú nežné tvory, Norman. Sám. Ako ju dostaneme naspäť do mora? Do prílivu je ešte dlho. Ja viem, odgúľajme ju. Je príliš ťažká, Norman. Môže sa zraniť, ty hlúpy. Bude v poriadku, však sám. Už som ťa sklamal, Mandy. Nie. Potrebujem aj Neptún, Penny. Dobre, Sam. Haló, Tom? Dobre, tvárte sa, že hasíte veľký požiar. Myslím naozaj obrovský. Takto? Mohli by ste trochu väčším elánom? Zhasni oheň, zhasni! To je ono. A čo použiť hasičskú sekeru? Môže sa zošmyknúť po tyči, ak chceš. Výborne! Skvelý nápad! Tak dobre. Vrátime ťa tam, kam patríš. Už je čas, Mandy. Dobre, uvoľni záves. Pápa veľrybka! Vďaka, Tom. Myslíš, že bude v poriadku sám? Bude. Je späť vo svojom živle. Dovi! A vďaka! Žiadny problém, Mandy. Dobre, Mandy, vráťme sa k nám domov a uvidíme, kto nachytal najviac tvorov z pličiny. Ale už to vlastne vieme. Čo by ste chceli robiť? Nevedia hovoriť, Mandy. A odkiaľ to vieš? Nech sa páči. Ste späť tam, kde patríte. Ahoj. Ale aj tak som vyhral. Hej. Ako myslíš? Konečne! Spoločná fotografia Pontypenskej hasičskej brigády. Prepáčte, ale tuším sa mi práve minul film. Veď dnes ráno si tam dával nový. Z čoho si urobil toľko záberov, Trevor? Urobil som veľa záberov To je... Zvoní telefon.
vyrobilo štúdio Magic Voice.